Si, že k tomu, že klesajú preferencie koalície, ale nie až tak veľmi, alebo že voliči sú nespokojní, že prispieva k tomu aj to, tie kroky ministra Huliaka a Migala na ministerstvách. Videli sme, ako minister Migal zmrazil 200 miliónov pre samosprávu, teraz zase zrušil nejaké výzvy. Hovoril o tom, že tie firmy tam boli nejaké nastrčené. U Huliaka sme zase videli, že nejaký zoznam asociácie, združení, kde boli členovia Národnej koalície, kde rozdával peniaze z ministerstva cestovného ruchu. No, keď ste menovali práve týchto dvoch ministrov, tak myslím si, že z pohľadu normálneho človeka títo dvaja a možno aj nejakí ďalší by sa našli na ministerstvách súčasnej vládnej koalície, to hovorím otvorene, oni sú paródiou na ministrov. Pretože dostali sa na ten ministerský post vlastne vydieraním, tým, že otvorene povedali, že nebudú podporovať vládnu koalíciu, keď nejaký flek nedostanú. Hej? Teda akože keď oni majú zodpovednosť, ako to pekne zabalovali voči svojim voličom a tak ďalej, viete, to sú také sladké bachorky. Podstata bola, že oni vydierali. Buď mi dáte flek ministra, alebo nebudem podporovať túto vládnu koalíciu a budete mať predčasné voľby. Myslím si, že Ficovi nie je čo závidieť, lebo pri tých svojich politických skúsenostiach a celej politickej dráhe ešte takúto vládu a vládnu koalíciu nemal.